Čaukino celebritky. Vítam vás pri ďalšom vydaní relácie o móde pre celebritky o celebritkách. Jar už máme v plnom prúde a my sme sa pozreli na to, ako sa s letným slniečkom vyrovnali naše celebritky. Dámy už odhodili hrubé kabáty a kožuchy a decentne odhalili ramená. Páni museli siahnuť hlbšie do peňaženiek, ale tak to už chodí. Módne trendy jednoducho nemôžete ignorovať. No ale aby sme nezostali iba pri príjemnom letnom táraní, pozvala som si do dnešnej zakysanky na slovo vzatého odborníka. Je ním známy štylista, facelifter, tvárič, no skrátka módny guru Milanko Chrochtiak. Ahoj Milanko. Ahoj. Tak čo hovoríš na to, ako sa do letného slníčka poobliekali naše celebrity? No, musíme veľmi pozitívne vyhodnotiť túto jarnú situáciu, pretože ako tu vidíme na našich celebritách, zvolili veľmi modné trendy tieto jary. Je to biela a tmavo hneda, až postupne mierne do čiernej môže ísť a je to veľmi teda trendové túto jar. Tieto dve farby a naše celebrity vidíme tu sú oblečené v týchto farbách všetky. Nedá mi nepodotknúť, ale zdá sa mi, že tohtoročná jarná kolekcia sa zaobišla bez klobúčikov. Áno, vidíte to tu a preto máte dobrý postreh. Ďakujem. Ďakujem. Ja vám ďakujem. Aj tak, áno. No tak, aby som to asi objasnil trošičku, zrejme, toto naše celebrity sú ovplyvnené dámy, zrejme všetky sú ovplyvnené tým seriálom 6 v meste. Poznám. Áno, to u nás na Ukrajine dávajú, asi aj túto to kúkajú, pretože sme videli scénu na jar, práve to bolo, kedy Kerry ide za tým svojim pánom Hováckým. Áno, a nemá na hlave klobučík, nemá, ste videli, dámy, nemala klobučík, ani tu naše celebrity, konkrétne aj túto, Evička, áno, nemá klobučík, žiadna, teda vplyvnené sú týmito, prosím pekne, áno, seriálom, že nebol tam ten klobučík, tak ho nemajú, nie? No to je jasné. No, nie sú klobučíky. Takže jarnú kolekciu, ktorá bola... Áno, hodnotím tento zraz veľmi kladne. Vidíte tu všetky slovenské a tam vzadu som videl aj české celebrity niektoré, možno aj z iných sú tu ešte celebrity krajín, lebo je to veľký zraz, toto je veľmi veľký zraz a hodnotím to kladne. Naozaj dámy sú zladené, použili teda tie farby, ktoré som tu spomínal a doplnky vidíte na hlavách, napríklad krásne ňaušnice, ktoré žlté môžu aj byť kľudne, to vôbec ako nevadí. Práve naopak, slniečko je jar, áno, preto žltá môže byť náušnica, to je v poriadku, čiže všetko je to zladené, fajn, len naozaj kritičnú jednu by som mal takú maličkú poznámku, čo sa mi tu dosť teda naozaj nepáči. Tak som samé ucho. No, tak prosím pekne, naozaj tieto dámy musia požiadať svojich priateľov o ďalšie finančné prostriedky, lebo musia trošku dbať na svoje nechty. Prosím, to vidíte tu, že to je teda naozaj to trpím celou mojou faceliftovanou tvárou, že nechty, hlavne teda si všimnite na nohách, že keď nie sú nalakované, namalované, ani naliepené, tak ja som z toho celý rozliepený. Tak to máte úplnú pravdu. Pri takomto pohľade naozaj skysne každá zakysanka, ale ja sa už na vás teším opäť o týždeň, kedy si zobrieme na mužku pánsku módu.